Druhé kolo Nike Handball Extraligy bolo rozložené do 3 dní. Odštartoval ho piatkový súboj Topolčian a Modri. Topolčani posilnené o legionárov z Latinskej Ameriky chceli v úvodnom domácom zápase pokrstiť vynovenú halu s kapacitou 2050 divákov víťazstvom. Prvý gól v novej hale zaznamenal Masaryk, no v zápäti odpovedal Mišových. Na každý presný zásah domácich dokázali hostia odpovedať až do 16. minúty, keď Topolčanci odskočili po dvoch ranách Kotáska na 10-8. Modra to však nevzdávala, hnaná 8-gólovým kanonierom Čurom vyrovnala polčasové skóre na 14-14. V úvode druhej časti domáci opäť prevzali pod taktovkou dirigenta Viktora Donosa opraty do svojich rúk. Pred zrakmi 500 fanúšikov udržiavali dvojgólové vedenie aj v 48. minúte. No o minútu bol stav vyrovnaný zásluhou presných zásahov Eštoka a Čura a ten svietil na tabuli ešte 4 minúty pred koncom. Následne sa zverenci Miroslava Ochabu vyhecovali k neskutočnému výkonu. V bráne čaroval Adam Ochaba, na palubovke mladí hráči riešili náročné situácie pod tlakom suverene ako starí harcovníci a v súboji, v ktorom nechýbalo z modernej hádzanej vôbec nič vrátane kvalitnej obrany, rýchlych protiútokov, hry 7-6, či brankárskeho gólu napokon domáci ťahali za kračí koniec. Najlepší strelec duelu 9-gólový Čilian Donoso, ktorý s prehľadom viedol svoj tým v útoku, v závere zo sedmičky už neskorigoval stav. Modrania pod streleckou taktovkou famozného Čura, ale tiež mladíkov Mišovicha, Jurikoviča, Kažíka, Kotáska či Eštoka si tak po výhre 27-25 pripísali prvé dva body v novom ročníku. Naopak Topolčany po prehre v Bratislave nepokrstili novú halu prvým víťazstvom a na body si budú musieť počkať. Úradujúci majster Tatran Prešov zvládol aj svoj druhý zápas v novom ročníku Nike Handball Extraligy. Prešov sa predstavil v Nových Zámkoch bez dočasného kapitána Tomáša Rečičára, ktorý doplnil lazaret popri Rábekovi a Carabkinovi. Kapitánsku pásku tak prebral najskúsenejší hráč, nestarnúci Alexander Račenko. A na súpiske sa objavil aj jeho syn Kiril, premiérovo aj bieloruský tvorca hry Valentín Kuran. Novozámčania vleteli do súboja dvoma presnými zásahmi a kým sa majster spametal, viedli v 7. minúte 5-1. O 4 minúty po vylúčení Ieša vyrovnal Santoš na 7-7. Prešov zlepšil obranu a razom si vytvoril spoľahlivý náskok 15-9, pričom domáci nedokázali odpovedať dlhých 8 minút. Vyšiel im ale záver polčasu, keď sa dotiahli na favorita najtesnejším rozdielom. Druhá 30-minútovka však už bola jasnou záležitosťou Tatrana, ktorý najprv odskočil na 20-17 a následne zásluhou 5-gólovej šnúry viedol v 42. minúte 25-19. O 6 minút neskôr už viedli hostia o 10, pričom strelecký účet si otvoril aj Kuran s Kirilom Račenkom a minútu pred záverečným hvízdom David Michalka strelil okruhu 40-ku. Na konečných 41-25 upravil zo sedmičky Kravčák. Prešovčania tak v dotrajšom priebehu nezaváhali a víťazstvom nad Novými Zámkami pripravili darček svojmu chorvátskému trénerovi Slavkovi Golužovi, ktorý v piatok oslávil okrúhlu 50-ku. Nekrstila sa len vynovená hala v Topolčanoch. V Košiciach na Bernolákovej prišiel pokrstiť novú palubovku sám košický primátor Jaroslav Polaček pred šlágrom druhého kola medzi štvrtým celkom uplynulej sezóny a vicemajstrom z Považskej Bystrice, ktorý pred sezónou prišiel o Ivaniciu, Petričenka a Burnazoviča, no posilnili ho krídelník Hozman a pivot Žilinčík. HK Košice posilnený o trojicu Hruščák, Martin Straňovský a brankár Šejbal, ktorý v prvom zápase v Prešove nebodoval, mal rovnako v pláne pokrstiť palubovku víťazne. Skóre otvoril Patrik Hruščák, na ktorého presný zásah odpovedal Erik Žilinčík. Od tohto momentu bol stav prakticky neustále vyrovnaný, ako v šachovej partii, keď v súboji o brán rozhodovali aj maličkosti. Do šatní odchádzali Košičania s najtesnejším vedením, keď v poslednej sekunde skorigoval hostujúci Žilinčík. Úvod druhého dejstva sa niesol v enormnom tlaku hostí, ktorým sa podarilo vyrovnať, no neskôr zásluhou kvalitnej obrany Liptákovcov nedokázali využiť ani dve presilovky. Dramatický priebeh zdobil toto stretnutie do úplného konca, no v 47. minúte naklonil miskyvách na domácu stranu dvoma gólmi v rade kapitán Martin Straňovský, ktorý aj v tomto zápase ukázal, že je rovnako kvalitný na poste spojky ako krídle. Mladší z bratskej dvojice a dvojnásobný najlepší hádzanár Slovenska sa gólovo zastavil na čísle 6. Po dvoch presných zásahoch v rade však považania dotiahli v 53. minúte a dráma pokračovala. Dvojgólový náskok Košiciam zabezpečil fantastický Vladimír Guzi, ktorý pokračuje v nastúpenom trende z minulej sezóny, počas ktorej patril k najlepším spojkám v domácej súťaži a konto súpera zaťažil 7 gólmi. Martin Briadka ešte vykresal strakovým zverencom nádej, ale triumf 27-24 poistili dve rany kanoniera Patrika Hruščáka, rovnako autora 7 gólov. V drese Považskej Bystrice hviezdil 7-gólový Hozman,
O gól menej mal na konte Martin Briatka. Súboj o kvalitnejšiu defenzívu. Tak by sa dal nazvať zápas medzi ŠKP Bratislava a Nováčikom z Bojníc, ktorý zásluhou kvalitných obrán priniesol výsledok chudobný na góly. Na zásah domáceho Bartoviča odpovedal ostrostrelec Andrej Firit. Vyrovnaný stav trval do 16. minúty, keď Búvala poslal Bojnice do vedenia. O 3 minúty neskôr už Daniel Ivány naklonil misky váh na stranu domácich. Odchovanec ŠKP sa gólovo v tomto zápase zastavil na čísle 5. V 22. minúte si trojgólovou sériou, o ktorú sa postarali Radkovský, Virdahič a Demko, vytvorili domáci náskok 3 gólov, ktorí si udržiavali až do prestávky. V úvode druhého polčasu využili Bojnice dvojminútový trest Virdahiča a dva presné zásahy Firita ich priblížili na gól. V 40. minúte však hostia viackrát prišli o loptu po zbytočných chybách, čo domáci okamžite využili na strelenie 3 gólov. V 46. minúte po gole Kiša viedli už 19-15. Bojniciam nevychádzala ani streľba z vyložených pozícií, ktoré si vďaka kompaktnej domácej defenzíve vytvárali iba veľmi ťažko. Hosti tradične strelecky ťahali 6-gólový Juraj Briatka s Andrejom Firitom, no na obrat to bolo málo. Zverenci Martina Spuchlacha si už záver zápasu ustrážili a zaslúžene triumfovali 23-19, pričom najviac 5 gólov zaznamenali Vlado Radkovský a Daniel Ivány. ŠKP tak vyhral už druhý zápas v aktuálnej sezóne. Bojnice po domácej remíze s Novými Zámkami zostali v druhom súboji bez bodu. V ďalšom kole čakajú zverencov Tomáša Mažára na domácej palubovke Topolčany, zatiaľ čo Bratislavčania cestujú do Prešova. Hlohovec, ktorý v prvom kole zdolal doma Košické Vrany, cestoval na palubovku Nováčika do Malaciek a základ svojho druhého triumfu v aktuálnom ročníku položil hneď v úvode zápasu, keď štvorgólovou smršťou domácich zaskočil. Záhoráci dokázali gólovo odpovedať až v 7. minúte po zásahu Romana Valachoviča. Následne zabrali posily Mário Prevaj a Samuel Valent a zverenci trénera Olšavského skresali v 10. minúte na 3-6. Trojgólový únik sa podaril Hlohovčanom aj v 19. minúte a polčas vyhrali 17-10. Po zmene strán pokračovali Mažárovci v nastúpenom trende hnaný neúnavným Lukášom Péchym, ktorý nasúkal do siete Nováčika 9 gólov a s 18 presnými zásahmi vedie po dvoch zápasoch tabuľku strelcov. V rozlete domácim bránili aj vylúčenia po chybách v obrane, ktorými sa pripravovali o možnosť skorigovať stav výraznejšie. V 44. minúte viedol Hlohovec o 10 gólov a suverene doviedol zápas do víťazného konca. K 9-gólovému Péchymu sa pridal 6-gólový Mikola Melník, ktorý posilnil Sportu pred sezónou príchodom zo Šale. V drese záhorákov sa strelecky najviac darilo 6-gólovému Prevajovi, o jeden zásah menej mal na konte Valachovič. Záhoráci prehrali 25-33 a Hlohovec je tak nečakaným priebežným lídrom tabuľky Nike Handball Extraligy a spoločne s Prešovom a ŠKP sú tímami s plným počtom bodov. Druhé kolo uzavrel nedeľnejší súboj košických Crows so Šalou. Vrany, ktoré v úvodnom kole pricestovali do Hlohovca s 10 hráčmi a prehrali 19-34, hostili v druhom na svojej palubovke Šalu, ktorá 2 body ukoristila v prvom kole v súboji s Modrou. O Crows sa pred sezónou špekulovalo, v akej zostave po odchode viacerých opôr nastúpi a dokonca či vôbec, no po príchode posil v podobe Patrika Kroka, dvoch juniorských reprezentantov Roháľa s Valiskom a Matúša Miňa, ktorý sa vrátil z Dánska po 8 rokoch, sa ukazuje, že predsezónny cieľ Vrán pobiť sa o najlepšiu osmičku nie je vôbec nereálny. V súboji so Šalou Košičania od úvodu dominovali. Po troch presných zásahoch Patrika Kroka a góle Martina Lubiho viedli zverenci Jana Kolesára v 5. minúte 4-0 a domáci gólostroj pokračoval. V 12. minúte dostal pivot Capík priamu červenú a až po nej si Šala otvorila strelecký účet Bogárom. Nestarnúci Radoslav Antl zvyšoval o 2 minúty neskôr už na 8-1 a v 24. na 13-5. Šala skórovala len sporadicky a náskok domácich sa zvyšoval. Na polčasových 14-8 upravoval hostujúci Marian Perce. V 32. minúte zásluhou trojgólovej šnúry najlepšieho strelca zápasu 12-gólového Tomáša Bogára Šala dotiahla na 14-11. Po sérii chýb ale znova domáci odskočili v 40. minúte na 19-12. Napriek snahe a úsekom, počas ktorých hostia sťahovali náskok, už Crows víťazstvo z rúk nepustili. Ťahaný 11-gólovým Patrikom Krokom po 4 góly pridali Martin Luby a Radoslav Antl starší. Šali nepomohlo ani 12 presných zásahov Bogára a svoj druhý zápas v novej sezóne prehrala 22-32.